Čaute, ja som Trihev a vítam vás u ďalšieho videa z Hypixel Skywars. A keďže mi to v minulom videu strašne moc išlo... No. What the f... Ani tab tu nefunguje. Tak som sa rád dovedol z tohto videa a pozvem tajného hostia. Tady si dali pozor, aby nás niekto nerašnul a rašnem přímo mit. Hej. Počkaj, to je, aha, ty kokos, tu vidíš tú mapu, hej, semka, výborný. Výborný, výborný. Na mid, poď na mid, poď na mid. Idem, idem, až akým to postavíš, tak ja si zoberiem jednu čestku, rush. No nás totiž tady bude fakt niekto bude brutálne rýchle rašnout, víš. A už tady si hráš, to sakra, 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 sakra. Ooo. Kamoš, kde sa la... Čo to je za server pre boha? Čo to je za server? Čo to je za server pre boha? Poď mi help. Nice, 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 dobre, dobre. Ha, ty kokos, však hneď sa normálne sekal, ty kokos, jak poškrabané CDčko. Bacha. Typek? Čo? Takrát mám Ježiš Maria. Srandu. Kolik tam bol hráčov, Ježiš Maria? Zase prasata. No, to sa tak krásny. Prasata. Nelíbej mi prasata. A proste prasata. To je Cage'a zo spawneru na prasata. Víš, jak sa ta Cage'a menuje? Ako? Nicolas Cage. Prečo som si bral kožený armor, keď mám kožený armor? Ška, kde si? Ježišmaria, ty si nejaký moc rýchly na mňa. Ide byť rýchlej. Ježiš, skoro spadol len tam. Nice. Ďakujem ti. Musím sa na druhú stranu. Za čo? Mohol by som ísť... Nie sú pod zemou tie čestky? Tam je jedna čestka. Už mám. Nemáš nejaký... Tady máš čest, pláš? Čakaj, ja si naťažím diamant. Ne, dej mi ten krumáč, ja mám väčší šance na to, väčší šance na double drop. Aha, jasné. Ty máš všetko väčšie, no. Krem penisu. Wow. Á, nie, to bol joke. No poď, daj mi nejaké diamanty, lebo ja potrebujem niečo. Máš krafťák? Počkaj, lomeno vb. Áno, lomeno vb, to je. Lomeno vb nepunduje. Počkaj. Mám lomeno vb. Čo si vycraftím? Kalhoty. Stále mám tu žabu na hlave. Vyklinujem to tu jak na kveplej. To mi bereš všechny chvíli, to je dokonce. Ježišmaria. Ho! To je dobré. Nice. Nice. Tam dáváš. Ty nepotřebuješ ani, ty budeš mít víc kill než tam. Já nemám ani jeden kill, ty jo. Ty máš tak hey, pět. Já mám čtyři. No, ty jo. Ano, samozřejmě. Může být, no. Mohol by som ti spomôcť, že? Čo je? Čo zombík normálne spawnul? Môj zombík, ne? Vybuchuje všetko okolo mňa, pomoc! Pomoc! Ježišmaria. Zase prasata. Ježišmaria. Je tak fascinujú, ty. Jaj. Jaké sú tu ešte cage? Nejaká taká špeciálna je tu ešte? Tady je hodne speciálnych. Jakože ne takhle speciálni tým smierem, ale... To je ten môj cage. Já se bojím, že nás týpci snipnou ze všech stran. Oh. Samozřejmě, že to hned na týpci kemp, tyjo. Tady tak nesnáším tady ty týpky, co takhle kempy, že takže je to na mě, hej, hovoríš. Žílej týpky, to jsou rychlejší než oni. Čka, já mám speedku, takže mě nes... Čo to? On má snipe, ale já jsem zachránil, lebo já jsem nejlepší. Čka, já mám speedku, tak já ho vy... Ne, mě si jít proti ty. Já ho vy... Já... Zabije. Nezabije, oh, dobře. Nejlepší. Hned. Ja som mal speedku, vieš, takže sa musel vykombiť. Inok, perly ti dávajú damage, tak říkám. No, to ja viem, ja mám plné HPčka, takže... Až to všade dávajú damage perly, nie? Či? Všade dávajú damage perly. No, klepaj ne, ne. Ježiš! Ježiš, to... Mňa to vrátilo! Čo? Mňa tá perla vrátila naspäť, pomoc! Okej. Aha. Dobre. Hezký. Ja proste patrím na kveplej. Koľko tu máš killov? Jakože na solo. Na solo, neviem kolik mám solo killov a kolik mám strašne moc, třeba môžem mít docela dosť i team killov. Solo killov fakt neviem kolik mám. Potom porovnáme so mnou. No akože mám pořád víc, že jo, ale... Ale ako myslím so mnou na kveplej. Na kveplej mám pár tisíc. Ja myslím akože či máš viacej titu alebo ja na kveplej.
tady mám víc kilů, samozřejmě. Kolko? To kilů nevím, kolik mám, ale víc. O, oh. To je notback, čo? To je ten notback, kam si, no. Však som ho mal ja, jak to... Čo? Haló? What the fuck? Tak ja jako som... když to je i na serverech, kde je normální ping, že když prostě dva si vezmu stejnou věc. Takže jeden je rychlejší, druhý je prostě pomalejší a máš to prostě v inventáři. Tak ale jako já jsem držal v ruce, že to je moje, ty kokos, zraz, že chceš to. Už byl spokojený, už byl spokojený, že chceš to. Že chceš to. Čo? Ne. Komo. Pol HPčka, teda jedno HPčko, teda jedna pol HPčka, daj mi niečo na healovanie. Heal mi. Nemá čapko. Yes, spadlo mi. Spadlo až přímo dolů. Teď by se zabekl v podem, tam bych nemohl. Co to mají počítané? Kamu to je... Proč to surové drevo používá na stavaní, však to je škoda materiálu. Ježišmer, mám 52 ještě. Já je to akože po stakoch se tu dává, hej? Jasně, se tím nešetří. A... Ty TNTčka nevybuchuj? No, jakože musíš se zapálit. Hej, jako redstone, no. Ježiš, ten... Nice. To zombík tu čo robí, preboha. Zase můj zombík, to budeš komentovat každýho mýho zombíka. A ja sa vždycky zľaknem, že čo to je. Když mám cage. Ja neviem, ja... To je všetko nové pre mňa. Teraz tvoj zombík spadol. Čo sa za teba portuje, hej? To je jak pes. No výborne. Čo je tu? Vybuchuje všetko, pomoc. To je ten môj kúň, ježišmarja, ne? Ježišmarja, tvoj konto tu ničí všetko. Straš si ho. A je to zabava celkom, ale ako je to... Ja neviem. Lepšie sa play, že? Á. Á. Nechceš to priznať, pretože nechceš prísť do toho youtubera tam, ale... Ale... Pretože ja som to už udelal a prešiel som ani... Ty už tam nemáš, hej? No. No, nemám. Á. To musím točiť video, to ja. Prečo som si dal dole celý armor, neviem. Mit, dostal rád bych byl, kdyby to fakt rašnilo. Rašněm to, ale hente... Výborně. Já jsem si dal frog speed, či jak se to volá. Počkej. Jsi to mal postavit s tou speedkou, že? Když už mám. Můžeš speed bridžovat se speedkou, nebo jakože... Já nevím speed bridžovat vůbec, lebo na Quickplay, keď máš 10 bloků... 10 bloků ostrov a one, ostrov a mid, tak to nepotřebuješ, víš? Speed bridžovat. Bacha. Aha. Takrá. Chobotnica. Chobotnica, co? Stával chobotnicu? Čo to je? Help. Ne. Čo? Pomoc. Pomoc. Ty jsi nás takhle. Toč. Rozkopuj to pod sebou. A já nemůžem, mě to vždycky. A. Tak musíš hodně rychle dolů mířit. Dobre, tak nič, tak. Kamo, já nevím, mě to odpojilo. Ježiš Maria, to je server, povedz. Ako to môže hrať, koľko tu hrá ľudí? Ako to môže hrať 80 000 ľudí? Keby to roky ľudí hral na Quickplay, to by spadlo hneď. To by bolo špatný. By spadlo hneď. Jo, to by bolo dobrý. To by bolo super. Výborne, zobral som si sharpness. Ty máš meč v tom kite? Ne, ja to mám vždycky príčas, že? Jaj. Výborné, to kam ideme? Do kostola si sa vlámal, preboha. Ne, to je trošku krásne. To by bol nejaký fajné topánky. Ježiš! Aha, pomoc. Aha, tak nič. Dúfam, že tady zase na tý mapie neschodí do vojdu príjme z začátku, to by úplne spokojné, by sa to zase stalo. Nice. A neviem, kedy si ten frog potion dať. Asi ho dám teraz. Ale se moc na normálne nehodí. Akože brutálne open na insane modu, ale na normálne to není moc dobrej. Ježišmaria, čo ty? Nice. Idem bomby. Ty jabka si zoberiem, ale ty bym ešte potrebuje. Nemám minimapku, ja sa furt divám doprava a dohora. Ja sa tam furt divám kam. Ja máš dva týpky? Bacha za tebou. Á, zabijem. Nie, on má... Čo? Má tu onu, že? Tu fishing rod s tým odbrkom. Jo, už nemá. Tak. Nice. Neviem, čo mám robiť. Tam nic nechcem na ním. Tak, tam dám.
Ježiš mera, no tak to som udial chybu možná. No. Kamo. Nie. Jo, dobrý, ja som si tam možná trošku odřídnul, že som šiel zpátky. Ale byla ja som sa držal s obami nechtami. Ježe, čo bolo úmyselne a... Neviem, či to vyhrám. Vyhraješ. Tento je kempič takzvaný. To je už v podstate máš všechny věci, všechny takové ty věci, co jsou na Hypixlu nový, tak máš dobrý věci, to už... Ok, tak to chci komentovat. Nevadí, 5 kg jsem na sebe.